chlapci už sú tu? Áno. O 15 minút musíme byť u notára kvôli dedickému konaniu. Aha, teda Táňa, vyzeráš skvele. Ja vždy vyzerám skvele. Tak som rada, Táňa, že sme sa za sporokoch videli. Áno. Dúfam, že sa budeme vydať častejšie. Určite. No, a myslí na to, čo som ti povedala. No a už by sme asi mali ísť. Musíme sa cestou ešte o niečom porozprávať. Dovidenia, deti. Pa. Tak to bola haluš. Skôr diagnóza. Mama, ona je normálna? Kedy si bola? No, Evi, ide o to, že s tebou potrebujeme prebrať jednu veľmi dôležitú vec týkajúcu sa tvojho otca. Áno. No a som veľmi rád, že to stihneme ešte pred dedickým... Ale najprv sa musím niečo opýtať ja. Romanko. Áno? Nemyslíš si, že je čas, aby sa vaše cesty s Táňou rozišli? Prosím? Myslím si, že už ti dala príliš veľakrát šancu. Šancu na čo? Šancu na to, aby si sa zmenil, Roman. Roman. Veď priznaj si, že bez neviazaného sexu so svojimi milenkami nedokážeš prežiť. Ale ja nemám milenky. Ale, a čo tá Jelinková? Nemohli by sme sa o tomto porozprávať inokedy? S Jelinkovou som nič nemal. A okrem toho je to dávno odpustené. Odpustiť nestačí. Koniec koncov, preto máme koňa. A Alenka? No tak čo sa týka Alenky, tak ja som svedkom, že nikdy k ničomu nedošlo. Áno, Tanička mi hovorila, že ty dotko Romana kryješ. Ale nekryjem. No. Toto je smiešné. A preto existuje len jedno riešenie. Aké? Dobre, Evi, nemyslíš si, že by si to mali vyriešiť oni dvaja sami? Čo? My by sme sa mali porozprávať o jednej o mnoho dôležitejšej veci. Ale ja sa s ňou nemôžem predsa rozviesť. Ty nevidíš, jak ju ľúbim, jak blázen. Keby to tak bolo, priznal by si, že si ju nezaslúžiš. Ja bez nej nemôžem žiť. Evka, tvoj otec hrča, kým zomrel. Pani Hrčanská? Tak. Áno, to som ja. Poďte, všetko máme pripravené. No ďakujem ti veľmi pekne, že som sa nedostala ani k slovu. To čo tej Tani musela navyprávať? Však s ňou bola celú noc. Ja musím ísť za ňou. Ale prosím ťa, Tania sa s tebou aj tak nebude rozprávať. My musíme poriešiť firmu. Ináč o všetko prídeme.